Dobre, takže vítajte na tomto webináriku. V podstate, ako ste už asi čítali v pozvánke, pôjde o nejaký základný know-how o tom, že vlastne ako sa automatizovať Google Ads, hlavne keď riešite shopping, produktové feedy a máte väčší e-commerce účet a hlavne keď máte viacero produktov. Ešte predtým teda, než začnem, tak by som ešte rád rýchlo premostil na taký hot topic AIčka. V podstate ide tu o to, že kolegovia z AI týmu, z AInity, robia v podstate niečo, čo sa dá nazvať taký audit AI procesov vo firme. A v podstate funguje to tak, že iba otvoríte si stránku, vyplníte si sebahodnotiaci dotazník a zistíte, že kde máte vo firme nejaké AI príležitosti, nedostatky. Je to v podstate šité na každý segment zvlášť, čiže vlastne uvidíte, že kde máte deficity v rámci vašej firmy. Vyzerá výstup nejako takto, čiže vidíte nejaké skóre s priemerom trhu, vidíte, či adopciu máte lepšiu, horšiu oproti ostatným firmám a viete si vlastne jednotlivo pozrieť či už dáta, procesy alebo znalosti, kde máte deficity, že či v tých procesoch možno už máte trošku pokročilejšie, alebo že či v znalostiach možno zaostávate a podobne. Čiže ešte takto na začiatok takáto vsúka. Určite to odporúčam, ja som si to tiež robil na nejakých projektoch a určite nejaké insighty vám z toho vypadnú. Tu si to kľudne môžete nasnímať, prípadne toto nie je úplne ono, teraz ma to na celý screen naplo. Ja sa zatiaľ asi vypnem, aby ste videli to dôležité. Technické problémy. Dobre, OK. Mali by sme byť späť v hre. Čiže kľudne poďte na AInity alebo si skenujte QR kód alebo si ho len rýchlo otvorte, keď ste pri mobile. No a keď toto už máme out of the way, tak môžeme ísť na webinárik. Dobre, čiže čo sa dnes naučíme? Webinár som koncipoval tak, že aby aj možno vy z vás, čo ste tu seniornejší, však viacero z vás tu aj nejako evidujem, a že sa poznáme a podobne, čiže pre vás možno sú tam tie seniornejšie témy zaujímavejšie, ale je to aj pre vás, ktorí možno vôbec túto tému ste ešte neriešili, neotvárali interne a možno by ste sa chceli viac dozvedieť o tom, že vlastne ako sa to zvykne robiť na takej vyššej úrovni, alebo že ako s tým vôbec začať robiť. Hej. Čiže v nejakom úvode vám vysvetlím vlastne základné princípy tých štítkov, vysvetlím vám, že prečo ich využívať vlastne, že čo tam vlastne riskujete alebo o čo prichádzate, keď to štítkovanie nepoužívate. Čiže zameriame sa hlavne teda na shopping kampane. Samozrejme tu pri e-commerce sa dá veľa tém riešiť, vieme sa tu baviť aj o dynamických search ads alebo o demand genkách a teda. Ale teraz sa určite zameriame hlavne na ten shopping. No a následovne vám ukážem, že ako tie kampane segmentovať, respektíve ako ich segmentujeme my a aké výsledky vlastne môžete očakávať, že a my sme to implementovali na nejakých klientoch, ukážem vám nejaké ukážky z našich účtov priamo, že vlastne ako vyzerá long term nejaký výsledok. Vlastne vybral som klientov, kde uvidíte nejaký year over year rozdiel, čiže nie nejaká dvojtýždňová kejska, ale vyslovene, že ročný impact na Google Ads výsledky.
No a na záver teda také chuťovečky pre seniorov, hlavne pokročilé segmentačné taktiky, ktoré skúšame a celkom dobre nám fungujú. Čiže to budú také už, by som povedal, že fintičky, ktoré určite nechcete robiť na začiatok, ale už keď máte zabehnutú stratégiu. No a potom ešte fuck-upy, ktoré sa nám podarilo podarilo docieliť. Takisto sa vám budem pokúšať odpovedať na otázky nejako priebežne, ale na konci si dáme také veľké Q&A, ale kľudne teda strieľajte tie otázky aj do chatu a potom na konci si to vieme nejako prejsť a budem sa pokúšať občas pozrieť na ten chat. Tu sa pýta Darko Ďurica, že či máme Inity free. Pokiaľ viem, je to free, takže môžeme opraviť kolega v čete, ak nie, ale som si skoro istý, že to je free dotazník, takže je to len pár minút času. Dobre, takže ako som hovoril, začneme nejakými základmi a potom teda sa postaneme k seniornejším témam ku koncu. Dobre. Čiže aký je vstupný scenár? Hej? Na začiatku vlastne potrebujete mať splnené nejaké podmienky, ak chcete riešiť automatizáciu. Hej? Keď máte e-shop, kde máte 10 produktov, 100 produktov, 50 produktov, tam by som odporúčal sa možno trošku manuálne s tým nejakým spôsobom pobiť, hej, že keď máte naozaj že 100 produktov alebo 50, tak vy tie produkty celkom dobre poznáte, viete s nimi pracovať real time. Ak tam máte dosť času na optimalizáciu, tak je lepšie si to jednoducho pozrieť každý deň alebo každý druhý, tretí deň, preštudovať si performance a robiť rozhodnutia na základe toho. Keď už sa tam dostávame na tých 200 plus produktov, 1000 produktov, 5000, 10 000, 100 000, tam už tá manuálna kontrola a optimalizácia nepripadajú do úvahy. A v tom prípade už teda nejakú automatizáciu by ste mali začať riešiť. Čo sa týka spendu, tak je to podobne ako s tým množstvom produktov, že ak máte nižší spend, tak možno treba sa viac hrajkať s tou manuálnou alokáciou a optimalizáciou, ale zase keď už idete na tých 5000 mesačne, nedaj Bože už 10 000 mesačne a stále nemáte zavedené štítkovanie a automatizáciu, tak to určite musíte zaviesť a mali by ste s tým pracovať. Keď ste po tých 5000, máte tam aj možno nedostatok dát, tak máte príliš veľký feed, že ste možno nejaký malý e-shopik, ale máte množstvo dodávateľov, konkurujete si tam za Alzou a podobne, tak tam je dosť ťažké tú automatizáciu zaviesť, pretože stále nebudete vedieť pokryť obrovské množstvo vašich produktov v shoppingu a tie také, by som povedal, že manuálne day-to-day rozhodnutia sú stále, by som povedal, relevantnejšie. Ďalšia vec, určite toto nie je pre ľudí, ktorí majú vo feede maržu, hej, že ak tu niektorí z vás sú, že už si ťaháte do feedov marže, tak pravdepodobne už by ste mali riešiť trošku pokročilejšiu segmentáciu a štítkovanie, o akej tu budem hovoriť ja dnes. Každopádne, ak je tu niekto z vás takýto, tak na konci nejaké fuck-upiky alebo nejaké tipy možno aj vám sa zapáčia a môžete ich využiť. Čiže tie tipy budú uplatniteľné aj pre maržový bidding, ale ako hovorím, že toto je skôr pre tých z vás, čo ešte možno toto nemajú pokryté. Dobre. A teda ten vstupný scenár je, že segmentujete si nejako ten účet, shopping Pemaxky, ale je to tak nejak podľa pocitu, podľa možno nejakých zaužívaných praktik, ktoré kedysi dávno platili, hej, že zo začiatku, keď prišiel shopping, tak bol štandard vlastne pre každú produktovú kategóriu si urobiť vlastnú kategóriu, hej, že boli to topánky, šiltovky, trička. Alebo často vidíme aj dnes, keď prídu niekedy k nám klienti, že majú Pemaxky rozsegmentované na, ja neviem, letnú kampaň, zimnú kampaň, alebo letné produkty, zimné produkty, alebo ženy, muži, hej, alebo takéto srandy, alebo značky, hej, ale tie kategórie sú asi najčastejšie teda. No a samozrejme máte nejaké nekonzistentné výsledky, nejako cítite, že ten účet by mohol performovať lepšie. Čiže toto je váš vstupný scenár, s ktorým tu budeme pracovať. Okay. Čiže ako to môže vyzerať, že napríklad často vidíme toto, hej, že príde účet, je tam nejaká jedna Pemaxka s podkladmi
a v tej PMAX-ke sú všetky produkty, alebo sú tam nejaké dve PMAX-ky, hej, s podkladmi, možno je tam vytvorených 10-15 asset grupov pre každú produktovú kategóriu, sú tam nejaké fotky, videá, banery, texty a potom je tam ešte nejaký standard shopping, možno na support tých PMAX-iek, ale tá jedna PMAX-ka je taká, že stále to vidíme, že sa to deje. No a dneska teda sa zameráme hlavne na tieto dve kampane, hej, že nebudeme si tu rozoberať automatizáciu demand geniek alebo GDN-iek, lebo to sú úplne iné topiky. Samozrejme, tam sa dá tiež mnoho vecí automatizovať, ale to by sme tu asi museli byť trošku dlhšie. Dobre, prečo ten prvý scenár nie je úplne ideálny? Tá jedna PMAX kampaň 99% času pri takých objemoch, ako sme si zadefinovali, bude obmedzená rozpočtom, často preceňuje top produkty, čiže často sa ich snaží tlačiť, aj keď možno už nie je tam ten dopyt. Zároveň budget alokuje nejaký algoritmus, vy vôbec neviete, že na základe akých rozhodnutí sa rozhodne ten algoritmus tlačiť taký alebo onaký produkt. No a veľká časť produktov sa vám nikdy nezobrazuje. To platí hlavne, keď máte feed, povedzme, 1000 plus produktov, 2000 plus produktov a máte to všetko nahodené v jednej PMAX-ke. No a potom ten standard shopping na kategórie v podstate vám sabotuje aj tú PMAX-ku v tom, že si vlastne odoberáte rozpočet. A že namiesto toho, aby ste si určili nejakú jeden typ kampane, podľa ktorého budete účet segmentovať, tak si to takto rozhodíte. A nemá zmysel ani segmentovať na kategórie, ak tam nie je nejaká sezonalita alebo rôzne maržové hladiny alebo nejaký brutálne odlišný dopyt, hej, že máte taká tá klasika je, že e-shop s bicyklami a lyžami, hej, že ak máte bicykle v lete, lyže v zime samozrejme, tak tam sa oplatí segmentovať podľa tých kategórií, ale mimo toho často vidíme takú že zbytočnú segmentáciu, zbytočne si to rozdrobujete a zbytočne si tam delíte tie produkty. A samotné segmenty často nemajú dostatok dát. Hej, hlavne keď sa hýbete v tých spendoch od povedzme 5000 do 10 000 hej, mesačne alebo 15 000 a máte tam 30 kampaní, tak väčšinou nejaká automatizácia, aj keď vy si tam nastavíte TROAS, Target ROAS, tak nebudete dosahovať to, čo chcete, budete sa s tým musieť stále hrať. Scenár 2, teda, čo často vydáme, sú kategórie s podkladmi, čiže znova príde nejaká PMAX-ka, sú tam teda tie asset grupy a potom je tam nejaký standard shopping, je tam nejaký ručný výber produktov, čo je trošku lepší prípad, hej, že sa tam snažíte nejakým spôsobom korigovať to, že ktoré produkty možno pušujete, riadite sa nejakým historickým PN alebo nejakou predajnosťou, že tlačíte to produkty za daný mesiac, možno nejaké trendy, prípadne nové produkty. A tie PMAX-ky máte rozdelené na kategórie s podkladmi. Tam je dosť veľký problém v tom, že ak teda chcete automatizovať účet a máte len PMAX-ky s podkladmi, že nemáte PMAX-ky bez podkladov, tak okrem toho, že sa stretávate s tými istými problémami, čo v tom predošlom scenári, tak vlastne tá kreatíva, ktorú máte v tých PMAX-kách, tak tá PMAX-ka sa snaží niečo s tou kreatívou urobiť. Hej? Že nikdy sme nevideli, že by boli podklady v PMAX-ke, ale že tá kampaň sa rozhodla na ne nič nemíňať, pretože usúdila, že nejakým spôsobom to nie je potrebné. Hej? Práve že naopak často sa stáva, možno pri junioroch alebo midoch, ktorí sa s týmto ešte nestretli, že si otvoria reklamný účet, vidia tam PMAX-ku bez podkladov, a vidia tam, že zlé hodnotenie sily reklamy, tak tam našupú obrázky, videá, texty, že wow, teraz to bude super fungovať, lebo je sila reklamy. A zrazu tá kampaň začne spendovať 10% rozpočtu mesačného na tie podklady, zatiaľ čo predtým to spendovala na shopping, na bidy. A tie podklady nebudú nikdy performovať tak, ako ten shopping samotný, hej, že pokiaľ vyslovene nemáte nejaký brutálne špecifický use case, tak tie YouTube videá, ktoré vám tam tá PMAX-ka poskladá z produktových obrázkov, tak nebudú mať taký dobrý výkon, ako keď tam máte čisto tie produkty a niečo sa vám tam bude odlievať. No a standard shopping s nejakým ručným výberom v podstate tvorí nejakú ilúziu kontroly nad ziskom, hej, že tým, že vy akože do toho zasahujete na nejakej pravidelnej báze, tak máte ten pocit, že niečo s tým robíte, hej, ale už keď máte veľký účet a s veľa produktami, tak sa to nedá často robiť ručne. Respektíve tá ručná kontrola musí byť taká kontrolovaná, že nesmiete
nesmiete to preháňať, hej, s tými vlastnými kategóriami, že stále by ste tam mali mať nejaké logické pravidla, na základe ktorých sa vám to segmentuje. Ešte pre takých by som povedal, že najmenej skúsených, čo tu máme, alebo najjuniornejších, ešte aby ste pochopili, že ako teda tá Pemaxka funguje, hej, že je to taká práčka, hodia sa tam tie podklady, hodí sa tam ten feed z merchant centra produktový, nejako sa vám to tam nahádže, tá kampaň sa pozrie na predajné dáta, nikto nevie na aké, že či sa pozrie na posledný týždeň, posledný mesiac, posledný rok, niekedy sa rozhodne vypnúť niečo, čo fungovalo, niekedy sa rozhodne zapnúť niečo, čo už dlhodobo nefunguje, jednoducho robí veci, ktoré sú veľmi otázne a snaží sa vždy nejakým spôsobom experimentovať, ale často za tým nie je nejaká logika, hej, hlavne keď ste v tej hladine spendu, že máte účet, ktorý spenduje 20-30 tisíc, to z pohľadu Google Ads ešte nie je tak veľký účet na to, aby ten algoritmus išiel úplne, že bomby sám od seba. Že stále potrebujete tam mať nejakú kontrolu a ten algoritmus bude robiť hlúposti. Bude vám tam míňať na GDN-ky, bude vám tam míňať na YouTube, bude vám tam bidovať na hlúpe slová, hej, že stále tam bude potrebné do toho zasahovať. No a snaží sa dosiahnuť nejaké ROAS, hej, veľa ľudí si vlastne nastaví to cieľové ROAS a dúfa, že vlastne tá kampaň to splní. Potom prichádzajú dva scenáre, že buď tá kampaň ho nesplňa a začne sa škrtiť, začne spendovať menej, ako by možno klient chcel a príde tam, potom sa môže stať pri menších účtoch, povedzme, že do tých 10-20 tisíc, že tá kampaň sa dostane do takého cyklu, že začne mať menej dát, tým pádom menej budú performovať tie produkty, menej bude spendovať, o to menej dát, o to menej spendu a už sme videli aj také prípady, že kampaň za mesiac išla z spendu 300 eur na 5 eur denne, len preto, že sa tam nastavil striktný ROAS, hej. A že ako keby, no a potom druhý prípad, čo sa deje, je, že ten ROAS si nastavíte a tá kampaň si tam spokojne sedí na tom ROASe mesiace, roky, hej, že síce prináša nejaký výsledok, ale ona nezačne sama od seba len tak škálovať vždy, hej, že aj keď si tam nastavíte nejaký otvorený rozpočet, že nastavíte si nekonečný rozpočet, že pokým dodržiavaš tento ROAS, tak môžeš spendovať koľko chceš. Ale ako keby tá kampaň nevždy úplne využije túto možnosť, hej, že si môže sama rozhodnúť škálovať. Takže nejako takto. No, teda z tej práčky Pemaxkovej dochádza k nejakým únikom. V podstate 4 najväčšie úniky, a vedeli by sme ich asi identifikovať viac. Ale čo sa týka shoppingu, tak veľký únik je pozitívny a negatívny bias voči výkonným produktom. Buď sa ich snažíš vmýkať, hej, že buď ich proste pušuje, aj keď ten dopyt nejakým spôsobom nepustí, hej, že máte nejaký možno niche produkt, ktorý povedzme, že nemáte na ňo vybudovaný nejaký väčší brand, alebo tam máte silného konkurenta, že bez nejakého brand supportu, možno z Mety a podobne, nevyžmýkate z toho shoppingu viac, ale tá kampaň ich vidí ako to produkty, tak sa do nich snaží liať a prestreľujem tam tie ROAS ciele na tých daných produktoch. Alebo sa snaží rotovať ostatné produkty a práve, že zanedbáva tieto produkty. Hej, že to je ďalšia vec, čo často vidíme, že určite nejakých top, ja neviem, 30, 40, 50 produktov, ktoré majú perfektné ROASko, ale keď si to potom rozdrobíte na nejaké týždne alebo mesiace, tak aj napriek tomu, že nie sú sezónne, tak tie produkty nedostávajú ani zďaleka toľko rozpočtu, koľko by mohli, hej, lebo tá kampaň sa tam snaží rotovať, snaží sa vymýšľať. Toto je často prípad, keď máte zbytočne veľa tých kampaní v účte, že máte 9 alebo 8 Pemaxiek na produktové kategórie a tá kampaň nevie, že čo s tým, hej, že nemá tam dosť dát, nemá tam dosť spendu a snaží sa tam furt niečo vymyslieť nové. Ten ďalší unik je, že teda nepracujú s GA4 datami, že to by bolo pekné, keby to, že je Google Ads prepojený s GA4, takže by si aj ťahal nejaké dáta z nej, ale mimo asi nejakých publik a základných nejakých konverzií a podobne, tam nič také sa nedieje. A čiže vlastne Google Ads nevie o tom, čo sa deje vlastne celkovo na vašom webe. Potom ignorovanie nevýkonných produktov príliš rýchlo, že to je zase taký ten opačný problém ako s tými výkonnými, hej, že vidí, že niečo sa nepredalo 2 týždne a predtým to bol brutálne výkonný produkt, ale akože tá kampaň nevie o tom, že konkurent dal veľkú zľavu alebo niečo
a ona ten produkt je schopná utlmiť za tie 2 týždne, hej, keď neprináša tie výsledky, hlavne keď máte striktne nastavený cieľový ROAS. No a potom ten nedostatok rozpočtu, to už taká téma, o ktorej tu točím už asi tretíkrát, hej, že vlastne máte veľa kampaní a v každej máte, ja neviem, 1000 produktov a na každú máte 20 alebo 50 eur denne. Čiže aké riešenie? Vlastné štítky. Mnohí z vás teda už o tomto počuli, ale tí, čo nie, tak vlastne, čo to je vlastný štítok? Aby som to povedal takou ľudskou rečou, tak vy máte na webe nejaké produktové kategórie, hej, že vy máte kategóriu šiltovky, kategóriu topánky, kategóriu trička, ale vy si tými vlastnými štítkami viete vytvoriť takéže vlastné kategórie, hej, že a vy tú vlastnú kategóriu viete definovať akokoľvek len chcete. Viete uplatniť nejakú logiku, alebo si to viete vyklikať manuálne, že viete si tú kategóriu určiť podľa seba. To manuálne vyklikanie prebieha tak, že to automatické vyklikanie prebieha tak, že vy si nastavíte nejaký filter, ktorý vám bude diktovať, že táto skupina produktov mala ROAS vyšší ako 850% za posledných 45 dní a zároveň mala tržbu vyššiu ako 5000 eur. Alebo táto skupina produktov, ktorá bude mať tento vlastný štítok, bude mať na základe historických dát, čiže máte tam nejaký export za Hrefsu, že očakávate štvornásobnú vyhľadávanosť nasledujúcich. Neviem, môžete si to nazvať, že soon to be hot, hej, alebo že čoskoro to produkt, hej, že ako keby prediktívne si viete tie produkty štítkovať. Čiže viete naozaj, akože dá sa s tým čarovať, viete si tam nastaviť akékoľvek podmienky len chcete, ale pointa je, že vy si snažíte nájsť podmienky, ktoré vám maximalizujú tú tržbu a možnosť škálovať. Na trhu sú nejaké riešenia, ktoré toto robia za vás v podstate, hej, že si len ponapájate všetky Google Ads, si ponapájate do nejakej apky a v tej apke si to viete vyklikať, je tam nejaká prednastavená logika, je to úplne super na prvý pohľad, hej, že vám to urobí všetko za vás. Jedna z takých známejších je Product Hero, hej, tá pracuje s nejakými 4 kategóriami produktov, ktoré nazýva akože hrdinovia, zlodusy, zombici a nejakí parťaci. A vlastne tie produkty vám akože tak oštítkuje týmto štýlom, že ktorý je ktorý. Ale akože je to dosť obmedzené v tom, že vy vlastne v tom nastavení si viete nastaviť len pár parametrov, podľa ktorých bude tá kampaň zaradzovať tie produkty do tých vlastných kategórií. A často sa stretnete buď s tým, že tam chcete ešte pridať nejaký parameter, ktorý tam nemáte dostupný a tým pádom budete musieť nejako customizovať, zasahovať do toho a si to rozhadžete tým, že je tam nejaká apka, ktorá vám snaží, ktorá to už má prednastavené, alebo že si tam chcete pridať nejakú vlastnú podmienku, úplne mega špecifickú, napríklad tú sezonalitu, ale tým pádom už si musíte postaviť vlastnú automatizáciu a už zbytočne sa vám tam budú kryť nejaké dve automatizácie, takže už rovno je lepšie prejsť na vlastnú. Potom je napríklad Flowbus Labelizer, určite mnohí z vás poznajú, takisto skript, tam už je trošku vyššia tá miera slobody pri nastavení štítkovania, ale takisto sa tam robí s nejakou logikou, ktorú v podstate ten autor toho skriptu predurčil, že táto logika je najlepšia a preto by ste všetci s ňou mali robiť, ale všetci tu, čo ste už sa hrali s skriptami a automatizáciami na štítkovanie, tak viete, že naozaj každá tá logika má nejaké pre a proti a že vlastne oplatí sa vždy niečo vlastné vyskúšať a nejaké veci pozmeniť, ktoré sú možno už úplne mimo tie boundary, tie hranice toho skriptu, ktorý si stiahli a začnete ho prepisovať do takej miery, že už sa ani nepodobá na ten pôvodný. Čiže takisto tu, keď chcete robiť s nejakými pokročilými stratégiami, tak už znova musíte v podstate písať vlastný skript. Hej. Čiže prečo ísť do vlastného riešenia? Jediná cena vaša je investovaný čas, nemusíte si od nikoho kupovať riešenie, ani skript, ani nič podobné. Tam by som povedal, že obrovská výhoda je tá kontrola nad vstupnými metrikami, že naozaj viete presne, že ako ten skript funguje, akú logiku využíva. Nemusíte sa rozumieť do kodenia, lebo ste si to vy na web kodili, hej, že idete akoby od nuly
Treba si to samozrejme všetko evidovať, ale to, že rozumiete tomu, čo sa deje v tom skripte, je podľa mňa veľmi dôležité a napomocné a že ste si to sami vybudovali. Takže to a samozrejme to, že je to šité na mieru pre každý účet, hej, že naozaj každý klient má trošku inú potrebu, to si aj ukážeme na tých case-kách, hej, že naozaj záleží, že aký je to segment, koľko to má produktov, aký má cieľ, chce znižiť PNO, chce rásť, chce aj, že v podstate tomu musíte prispôsobiť to riešenie. A tiež je dobre konsolidovať tie skripty a riešenia na jednom mieste, hej, že nemáte v účte 5-10 rôznych skriptov, ktoré neviete, čo robia, možno sú napísané v starom jazyku, zrazu vám vypadne, prestane fungovať a lepšie proste mať na tým vlastnú kontrolu, podľa mňa. Dobre, čiže môžeme prejsť na tú implementáciu a na tú našu caseku. Čiže nejaká vstupná analýza, úplne, že vstup je, že pozrieme sa, hej, ako performuje účet. V podstate tu už na tých dátach vidíte, hej, že PNOčko išlo hore, o nejakých 40% takmer sa zhoršilo ROASko, a hodnota konverzií, alebo teda 40 percentuálnych bodov by som mal povedať. A hodnota konverzií za celý rok, čiže medziročne, hej, padla o nejakých 30 000 eur, čiže účet stagnuje, nerastie, PNO sa zhoršuje, je to vysokokonkurenčný segment, príde tam Temu, Alza, Allegro, no proste konec. A vlastne ešte aj CPCčko tam narastlo viac ako inflácia, čiže akože úplná katastrofa a niečo s tým trebalo urobiť. Tak sme si začali nejako analyzovať. Hej. Prvá vec, na ktorú ja sa zvyknem pozerať, keď si chcem pozrieť, že aký vlastne je tam potenciál na nejaké fixnutie tých všetkých problémov. Znova, asi viacerí z vás presne aj takto postupujú. Napríklad, že si vyťahnete tie zombies produkty. Že zombies produkty sú vlastne produkty, ktoré nemajú žiadne impresie, alebo v niektorých definíciách to môžu byť, že nemajú prekliky. Hej. V tomto prípade sme sa zamerali na tie impresie, lebo sme chceli práve vedieť to, že koľko produktov vlastne tá Paymax kampaň, alebo tie Paymax kampane, ktoré tam boli, že koľko produktov zanedbávajú. A tak sme si stiahli úplne jednoducho, môžete si to priamo aj v rozhraní Google Ads samozrejme pozrieť, ale pre takých lajkov, alebo aj keď chcete to mať niekde v šite, tak super si napíšete Cloudovi, alebo ja neviem, Gemini či GPT, už to je úplne jedno, že vytvorí mi skript, ktorý mi exportuje že nejaký pie chart alebo nejaký základný prehľad, že koľko produktov nemal žiadne impresie, keď si chcete tie produkty pozrieť. Keď si to chcete pozrieť v účte, tak samozrejme idete do produktov, nastavíte si tam filter a spočítate si, že koľko máte produktov s menej ako jednou impresiou, 10 impresí, 10 preklikov za posledných nejakých 30 dní. Potom si tam nahodíte 90 dní, potom si tam nahodíte all time, aby ste mali nejaký prehľad, že koľko produktov je dlhodobo zanedbaných. Zanedbaných znamená, že sa absolútne nezobrazujú v kampani a tým pádom nemajú vôbec príležitosť prinášať vám výsledky. A keď toto číslo sa dostane na nejakých 10 a viac percent, tak to začína byť problém, lebo ak máte napríklad v tomto účte tretina produktov od spustenia pomaly kampaní nedostala vôbec priestor v účte. Čiže je tam taký skrytý potenciál, možno práve z tej tretiny, možno tam budú nejakí top winnery, ktorí môžu robiť gro výsledkov v účte. Hej. Čiže to je hneď prvý signál, že OK, treba s tým niečo robiť. Druhý signál je, že sú tam nejakí ťahači účtu. Tu, ako som spomínal, hej, že odporúčam napríklad si stiahnuť top 100 produktov. Samozrejme záleží od veľkosti účtu, ale tu sa bavíme o feede o veľkosti asi 80 000 produktov. Takže tu sme si stiahli tých top 100 a vlastne za posledných 12 mesiacov sme si len pozreli spendy po týždňoch. Hej. Znova viete si to nejako manuálne pozerať, ale ideálne si to nejako vyťahnuť, nejako vyexportovať do reportu, môžete si to nejako v Lookeri vyklikať alebo do sheetov si to vyťahnuť skriptom. No a len si tak akože rýchlo zhodnotiť, že aká je tam nejaká taká volatilita, hej, že konzistentnosť toho spendu. A tu sme zistili tiež, že asi polovica tých top produktov, ktoré za celý rok dosiahli že výborné výsledky, tak mnohé týždne až mesiace spendovali, že málo alebo nič. A čo bolo horšie, že tie produkty že neboli sezónne, hej, že to nebolo preto, lebo v lete išiel nejaký pík alebo že tam bola nejaká zľava alebo niečo, že tam vyslovene
nastal nejaký problém v tom algoritme, že ten algoritmus začal ten produkt ignorovať. Hej. Čiže tu znova vidíme príležitosť, OK, sú tu produkty, ktoré majú výbornú návratnosť, lepšiu ako je cieľové PNO a aj napriek tomu účet sa na ne úplne vysral. Dobre, tretia taká mini analýzka, ktorú sme si spravili, pozrieť sa na nejakých sabotérov, čiže produkty, čo majú že zlé PNOčko, že napríklad trojnásobok priemeru účtu. Samozrejme, keď máte viacero maržových hladín v účte, hej, a každý produkt má inú maržu, tak treba to zohľadniť pri tejto analýze. My sa pri tomto klientovi tie marže sú veľmi obdobné medzi produktami, takže sme sa vedeli pozrieť na nejakú priemernú návratnosť. Čiže pozreli sme sa na produkty s hroznou priemernou návratnosťou a s vysokým spendom. Hej. Zistili sme, že tieto produkty spendli 8% budžetu za posledných 90 dní. Hej. Čiže 8% produktov bolo katastrofálne stratových. Aj napriek tomu, že v algoritme, v kampani sme si nastavili, že ja chcem nejaké cieľové ROAS a proste chcem, aby som mal tú návratnosť. Hej. Že bolo tam nastavené cieľové ROAS. A napriek tomu tieto produkty sa tam vyskytli, hej. Čiže tá kampaň nie je úplne v tomto dokonalá a dlhodobo ona nespendovala budget, hej. Bavíme sa tu 6-násobok CPAčky, čiže to už nie je málo, hej, že ak produkt stojí 50 eur a CPAčku tam máte 10, tak to už je 60 eur na 50 eurový produkt sa spendlo, hej, v strate. A teda zistili sme, že OK, čiže máme viacero produktov v účte, ktoré dlhodobo dostávajú viac priestoru, ako by mali. Čiže máme produkty, ktoré nedostajú žiadny priestor, máme produkty, ktoré by mohli dostať viac a máme produkty, ktoré dostajú viac, ako si zaslúžia. Super, čo s tým? Segmentácia podľa dát je v účte potrebná a lepšie výsledky máte v podstate zaručené. Ak si urobíte túto analýzu, čo som vám teraz ukázal a vyjde vám to, čo vyšlo nám, tak v podstate máte easy win, hej. Stačí to len zaimplementovať. A teraz, ako to zaimplementovať? Treba si namodelovať vopred nejaký ideálny stav, že čo chcete dosiahnuť. Čiže definujte si požadovaný výsledok, optimálnu štruktúru kampaní, podmienky štítkovania a potom už iba nasadiť celý systém. Môžeme si to prejsť. Požadovaný výsledok. Čiže treba si definovať, chcete znižiť PNO alebo rásť. Keď chcete znižiť PNO, tak sa snažíte hlavne minimalizovať úniky, čo znamená, že si chcete nastaviť agresívnejšie podmienky skriptu, že nech sa agresívnejšie trošku pozerá na napríklad produkty, ktoré sú stratové, hej, že nebudete sa pozerať na stratovosť za posledných 90 dní, ale stratovosť za posledných 30 dní, hej, že budete tak viac útočiť na tie nesprávne. Potom tá low PNO kampaň dostane menší rozpočet, hej, že kampaň, ktorá má štítok, ktorý signalizuje produkty s nízkou návratnosťou, dostane menej priestoru. Neškalujete ju úmerne s ostatnými, aj keď dosahuje KPI, to je dôležité, hej, že aj keď budete vidieť, že tá kampaň, ktorá má byť tá s najhoršími produktami, že sa aj celkom pekne darí, tak nesmiete byť z toho natešení a hneď na nej začať zvyšovať budget, lebo ona tam je z nejakého dôvodu. A pri tej ochrane PNO je toto dôležitý krok. Potom druhá alternatívna stratégia, hej, že chcete rásť, chcete zvýšiť tržbu. Toto môže vás napríklad konfrontovať klient, že mu stoja nejaké produkty na sklade a že chce vyprázdniť sklady, že potrebuje cash flow na nakúpenie nového tovaru. Hej. Čiže tu chcete vyžmýkať každý produkt a regulovať si to cez budget kampaní, mať viac kampaní, experimentovať, skúšať spôsoby, ako maximalizovať ten zisk. Môžete si dovoliť riskovať možno trošku s tým PNOčkom, hej, že nevadí, že vám to ustredlí na mesiac o percento hore-dole, že hlavne, že zvýšite tú tržbu. Hej. A optimálne teda udržať to PNO na nejakej hladine a vysoká šanca, že ak ste doteraz nerobili takéto štítkovanie, tak to PNO pôjde dole, ale akože fokus by mal byť na ten rast tržieb. A tu je ten rozdiel, že vlastne škálujete všetky kampane úmerne, čiže aj tú low PNO škálujete, lebo ako keby nevadí vám, že nemaximalizujete návratnosť, hej, že nevadí vám, že vám bude trošku strácať tá kampaň s najhoršími produktami. OK, čo keď potrebujeme obe naraz, hej, to bol náš príklad, že klient vlastne nebol spokojný ani s PNOčkom dlhodobo, hej, že nejako prišiel za nami s tým, že už akože toto padá 3 roky, 2 roky po sebe, PNO percento po percente uťahuje nám opasky, no a zároveň ten cash flow, hej, že tržba tam padla dole
a nebolo tam dostatočný cash flow na nejaké obraty v tom biznise, hej, na kúpenie nového tovaru, na marketing a tak ďalej. Takže sme potrebovali najprv boostnúť cash flow a následne potom zlepšiť ziskovosť. Čiže tu už treba prísť nejakou hypotézou, hej, že by ste vedeli nájsť najvhodnejšie riešenie. Naša hypotéza bola, hej, že v podstate v kampani optimalizovaná na target ROAS, tá sa pozerá na nejaké historicky výkonné produkty, no aj to nekonzistentne kvôli nízkemu rozpočtu, ktorý vlastne sa znižoval tým, ako klesala tržba a rastlo PNO, tak rozpočet klient znižoval, čiže vlastne sa tam uťahovala keby sloboda toho algoritmu s tým pracovať, čiže tam sa dostalo do takého cyklu. Čiže tu sme nejako neexperimentovali, ale v podstate sme videli, že je tam volatilita vo výkone top produktov a vysoké percento produktov, ktoré nedostávali priestor. Čiže ako sme si to segmentovali? Štruktúra teda vyzerala takto u tohto klienta. Toto je, by som povedal, taká, že basic stratégia, ktorú akože odporúčam každému, kto s tým začína. A myslím si, že akože väčšina z vás pozná túto štruktúru, ale teda prejdeme si ju. Je tam nejaká PMAX z low PNO, čiže PMAX bez podkladov. Ako som hovoril, tie podklady nie sú úplne ideálne v tejto štruktúre, lebo vám tam budú kaziť výkon nie tým, že majú nesprávne produkty, ale tým, že sa rozhodla kampaň zrazu minúť 5 000 eur na YouTube. Mala by to byť skupina produktov, ktorá generuje aspoň 40% tržby v účte. Čiže ak si urobíte tie štítky, čo vám ukážem za chvíľu, samozrejme, ako si ich vytvoriť, ale ak si ich vytvoríte tie štítky, tak si pozrite, že koľko vlastne produktov dostalo tie štítky, že aspoň tých 40% tržby by mala generovať táto skupina. Jo? A potom je tam nejaká PMAX, nejaká PNO mid, podobne PMAX bez podkladov. A v podstate tu by to malo byť zastrešené niekde po tej PMAX low a až po PNO, že je absolútne neakceptovateľné. Potom je tu absolútne neakceptovateľné až do nekonečno. A potom je to tá zombies, čiže 0 impresí a my sme mali ešte vlastne zero conversions. Tú logiku vám vysvetlím hneď, že prečo máme aj zombies, aj zero conversions. Ale najprv si povieme tie podmienky, hej, tie sú dôležité, tá logika. Čiže tá PNO low, ak máte napríklad cieľové PNO, že proste máte zadané KPIčko, že potrebujete PNO 11%, tak vy nemôžete na tej kampani tam nabiť 11%, lebo vám sa stane určite to, aj pri top produktoch sa stáva to, že tam príde nejaká odchýlka v tom performanci a vy nemôžete pri každej odchýlke o 0,0 nič proste presúvať ten produkt medzi kampaňami. Hej, ono dobré ho mať v tej jednej kampani, pokým fakt nepríde nejaká hrozná odchýlka. Že napríklad odporúčam, že ak máte cieľ 11%, tak si dať 15% tú podmienku na to PNO low. Takisto to PNO mid, snažte sa ísť čo najvyššie, hej, ja chápem, že nepriateľné PNO je v tomto prípade už 12, hej, ale možno treba ísť na možno taký, že dvojnásobok toho nepriateľného PNO, lebo to sa fakt bavíme, že to sa už neoplatí ani vo výpredaji predať ten produkt, že to už radšej nech to stojí na sklade, hej. Hlavne treba rátať s tým, že tie kampane, oni aj tak budú hľadať tie najlepšie produkty aj v rámci toho svojho výberu. Hej. Čiže to, že vy si tu nastavíte PNO, ja neviem, 22-23%, ešte neznamená, že tá kampaň bude mať PNO 23% vo výsledku. Hej. Že tie produkty, čo v nej budete mať, tak OK, historicky mali zle PNO, ale tým, že dostanú viac priestoru, viac dát, tak sa pravdepodobne spamätajú. Potom teda tá zombies, 0 impresí, zero conversions, 0 konverzií, lookback, čiže ako vlastne na aké dáta sa má kampaň pozerať. Malo by to byť nejakých 30 dní plus nejaký atribučný delay, čiže povedzme, že ak máte atribučný delay 10 dní alebo ja neviem 7 dní, 15 dní, tak atribučný delay pre tých z vás, ktorí nevedia, tak je vlastne, že ako dlho trvá, kým sa vám pričítajú v Google Ads tie konverzie k danej kampani. Čiže snažíte sa to držať niekde okolo tých 40 dní, hej, že možno keď máte nejaký fast moving segment, tak OK, viete si to zraziť na nejakých 30-25 dní, ale menej by som už naozaj nešiel, lebo už budete mať vysokú volatilitu. Keď chcete zistiť ten attribution delay, tak si porovnáte metriku time of conversion versus time of click, hej, čiže conversion by click a conversion by time of conversion v daných kampaniach. Si porovnajte vlastne nejaké píky alebo že kedy sa nejaký konkrétny produkt kúpil. OK.
Čiže logika nastavenia kampaní. Dôležité je, že nastavíte si tie kampane na maximalizáciu hodnoty konverzií. PNO si totiž strážite tými štítkami. Hej. Tie štítky vám strážia to, aké produkty sú v tej kampani, čiže vy nemusíte ešte plus tam dávať ďalší signál tomu algoritmu, že koľko chcete mať výsledok PNO. Vám úplne v pohode to ustraží tá maximalizácia hodnoty konverzií. Lebo keď budete škrtiť tie kampane a ešte aj nastavíte nejaké prelievanie tých produktov medzi kampaňami, tak ešte viac budete škodiť tomu algoritmu. Proste budete tam mať zbytočné zmeny, zbytočné prelievania produktov, zbytočné zombie produkty, zbytočné vypínanie produktov a budete si obmedzovať to škálovanie. Jasné, sú tam nejaké krajné prípady, ale v tejto stratégii vlastne maximalizácia hodnoty bola oveľa lepšia a to vidíte aj na výsledku. Dobre, to sa možno viacerí z vás tak udivili, hej, že vlastne prečo tam mať aj zombie kampaň, aj zero conversion kampaň. Zombie kampaň v tomto účte slúžil ako taký budiček pre zanedbávané produkty, že nech sa trošku rozbehnú, nech začnú dostávať konverzie. A nechceme do nej liať príliš veľa, lebo tým, že tam 80,000 produktov, tak nechceme, lebo tam vždy budú zombie produkty. Hej, ak máte 80,000, tak vždy budú tie zombie produkty. A treba tam nájsť nejaký balans, hej, že vlastne koľko im chcete dať nakoniec priestoru, lebo mnohé z nich aj majú nejaký dôvod, prečo sa dlho nezobrazili. No ale zase chcete viac pokryť aj možno tie nevýkonné, čo nedostali dosť priestoru, takže urobíte si takýto akože, nazval by som to taký lievik, hej, že OK, tak najprv sa prebudí nejaký produkt a keď na neho niekto klikne alebo dostane pár zobrazení, tak sa preleje do zero conversion kampane, ktorá už má vyšší spend, možno na úrovni priemerná veľkosť kampane v účte, hej, že už spenduje celkom veľa, ale nemajú tie produkty ešte overený výkon. No a v nej samozrejme už keď sa ten produkt predá, tak sa preleje potom do tej kampane, ktorá je segmentovaná podľa PNOčka. A lookback týchto kampaní by mal byť trošku dlhší, hej, lebo v mnohých účtoch tie zombie produkty, keď si ich začnete rotovať dynamicky, tak je možné, že keď si nastavíte lookback 30 dní, tak ich tam nebude dosť, hej, že bude ich málo a tá kampaň nebude zachytávať úplne všetko, lebo je možné, že za celý jeden mesiac sa nevyrotujú všetky tie zombie produkty a že stále vám tam nejaké ostanú, ktoré nedostali priestor, čiže je dobre si to nastaviť na dlhšie. OK, ako ten systém teda funguje. Najprv prichádza nejaký export dát, treba si naformátovať tabuľku, treba si nastaviť logiku, síto podmienok, pravidelnosť lookback, potom sa to loaduje do merchant centra, takisto automaticky. Vlastne ten export prebieha pomocou skriptu v Google Ads. Bacha, toto si nastavte skôr ako toto, aspoň o hodinu, možno aj o 2. A v taký čas, kedy nikto nenakupuje možno. A aby sa vám nestalo, že vlastne budete mať nejaké denné opozdenie tej aktuálnosti dát. No a potom si to nahráte do Google Ads, skontrolujete si, či všetko prebehlo v poriadku, no a potom nejaké úpravy podmienok, experimenty, reporting a škálovanie. Ako vyzerá ten export dát. Rieši sa to teda pomocou toho skriptu, ako som spomínal, ten vám môže napísať napríklad Claude. Teda odporúčam Claude, ale akože kedysi sme to písali aj cez ChatGPT, keď ešte Claude neexistoval, alebo sme o ňom nevedeli, neviem. Čiže znova, hej, nastavíte si nejaký lookback, to je dôležité povedať tomu skriptu, ako ďaleko nech sa pozerá. Sťahujeme vlastne tzv. Offer IDs z Shopping Performance Reportu. To sú vlastne tie jednotlivé produkty, vrátane variant, hej, čiže tam máte aj červené tričko, aj biele tričko, aj fialové tričko. No a metriky vlastne, to už záleží, že koľko metrik si tam chcete zhodnocovať a koľko metrik chcete, aby malo vplyv na tú kategóriu. Hej. Ja odporúčam začať zľahka, začať tým PNOčkom a možno impresiami pre tie zombie kampane a tie zero conversion kampane, či možno ešte počet konverzií. Ale dotiahnite si určite aj nejaké kliknutia, conversion value, cost conversion, CPAčku, aby ste si vedeli možno reportovať na nejakej pravidelnej bázi ten výkon tých produktov. Promptik môže vyzerať nejako takto, samozrejme si ho treba potom nejako upraviť, hej, ale v podstate v jednej vete on už bude vedieť, čo s tým robiť. A
Samozrejme, vždy odporúčam si to ešte tak s tými AIčkami nejako konzultovať, hej, pri tom vibe codingu, nech vám to validuje ešte nejaký iný model, nech vám z toho vychytá nejaké muchy, a tu vám ešte poviem o nejakých chybičkách, čo sme spravili pri tomto. Ten exportát bude vyzerať asi nejako takto. Čo je dôležité, je tento riadok Offer ID, tu sú tie produkty, tu je ich výkonnosť a tu potrebujete mať nahratý nejaký custom label, čiže napríklad tu vidíte, že tieto produkty sú v kategórii PNO low, hej, lebo všetky majú nízke PNOčko. No a potom je dobre si tam ešte urobiť nejaký reporting, hej, že cost total, conversion value total, to je presne to, čo som vám hovoril, aby ste vedeli veľkosť tej kategórie a že koľko vám tá kategória prináša dlhodobo, alebo koľko vám priniesla za ten mesiac, aby ste si vedeli porovnať vlastne veľkosť tých kyblikov. Dobre je napríklad si ťahať aj takýto vzorec, že vývoj počtu zombies, to si kľudne teda môžete akože tiež na Vibecode, nech sa vám doťahuje. Je to kvôli tomu, aby ste vedeli, že či ten lookback pri tých zombie produktov je dostatočne dlho nastavený. Dlhodobo by vám to malo klesať, hej, že chcete vidieť nejakú klesajúcu tendenciu. Keď nevidíte klesajúcu tendenciu, treba si ten lookback predĺžiť. Potom to treba nahodiť do GMC, teda do Merchant Centra, teda idete do výrobkov, zdroje výrobkov, správovať zdroje výrobkov, pridať doplnkové údaje o výrobkoch pri doplnkových zdrojoch, pomocou tabulky Google, použiť šablónu a potom si vlastne ešte nastavíte aktualizáciu, overíte si, že sa všetko volá tak, ako sa má volať. Tu hovorím, tá aktualizácia by mala prebiehať vlastne až po zbehnutí toho skriptu v Google Ads. No a potom si ešte, ak máte viacero podmienok alebo pracujete s viacerými tabulkami, že napríklad ešte máte nejakú ďalšiu podmienku, čo za chvíľu vám ukážem, že aké ešte môžete používať, tak treba si nastaviť nejaké pravidlo, že nech vám ako keby prepisuje, že ktorá tabulka alebo ktorý doplnkový zdroj dát štítkov má prioritu, má prednosť, hej, že aby sa vám prepisovali tie hodnoty tak, ako chcete. A potom si to nahráte tu Google Ads a potom je tu nejaká otázka, potom na konci si to zodpovieme, okay? Že nech si to tu neprerušujeme. Dobre, čiže v tých produktoch, v tých PMAX-kách si potom vlastne v listing groups vyselektujete to už pre tú danú kampaň, tú kategóriu, čiže každá tá kampaň by mala mať ten jeden štítok alebo produkty s jedným štítkom. Čiže v tomto prípade si setupujeme kampaň PNO low. V listing group si teda vyklikáte, musíte si otvoriť all products, musíte ísť potom hlbšie do subdivízie a následne edit subdivision a následne si vlastne zvolíte iba tú jednu kategóriu. Hej, mali by ste tu mať aj nejaké produkty. Keď tam nemáte produkty, tak sa treba ísť pozrieť do toho exportovaného feedu, že či tam nie je nejaký problém. Ak v tom exportovanom feede vidíte, že sú tam produkty a tu v listings ich nebudete mať, pravdepodobne nastal problém v Merchant Centre a skontrolujte si napríklad formatovanie stĺpcov a názvy stĺpcov, lebo tam sa často dejú veci, hej, že keď sa napríklad zle napíše ten názov stĺpca v tom skripte samotnom. OK. Dobre, čiže ako teda ten účet momentálne funguje? Sú tam nejaké Google Ads data, o tie sa obohacuje ten merchant, následne sa to nahodí do kampani, tá PNO low, čiže najvýkonnejšia, najlepšie produkty má najviac rozpočtu, následne každá menej a menej. Tu si všimnite, že tá zero conversion má väčší rozpočet ako tá PNO high, hej, lebo tá PNO high to sú shit produkty a toto sú produkty, ktoré ešte nedostali vôbec priestor, hej, že historicky vlastne nepriniesli, nemali možnosť priniesť nejaký výsledok. A tie zombies to je takéto, by som povedal, že ten backup alebo tá druhá šanca pre produkty, ktoré sa tam topia a nedostali ani cent. A potom sa vlastne, keď v tých zero conversions niečo nabehne do konverzií, teda niečo dostane konverziu, tak už vlastne vieme PNO, čiže už na základe toho PNO toho produktu už sa priradí do jednej z týchto troch kampaní. OK, výsledok. Tu vidíte pekne, že tá implementácia, že ako to tak postupne vlastne sa menilo, hej, že hodnota konverzií, tu vidíte vlastne, že to je od toho obdobia, kedy sme to zaviedli do dnes, alebo do včera. Nech máte fresh data. A
A vlastne minulý rok ste videli, že tam bol minus 30 000 pokles a za toto obdobie už bol 116 000 nárast. Zároveň PNO padlo dole, ale vidíte tu, že vlastne to PNO zo začiatku až tak nerástlo, lebo tam sme ladili tie podmienky, potom tam boli ešte nejaké tie fuck-upíky, ktoré si ukážeme, ale tá hodnota konverzií išla hore pomerne rapidne, lebo sme dali priestor dýchať týmto produktom a dali sme tam priestor tým produktom, ktoré nedostali žiadne impresie historicky. Čiže vlastne takto postupne sa to akoby začalo krížiť, a tu bol taký ten bod, kde sme sa všetci začali tešiť, že super, že už proste konverzie rastú, PNO klesá, paráda. Čiže tu sme zachránili najprv ten cash flow a tu sme zachránili tú ziskovosť. Môžeme si ešte ukázať case study 2, tu už nepôjdem konkrétny postup, iba si ukážeme nejakú inú logiku, hej, alebo nejaký iný case. Čiže znova tu prišiel nejaký klient za nami, že tu vidíte, hej, že v máji 2025 za posledný rok sme si pozreli účet. Nie je to nejaká katastrofa, hej, narastlo nejakých 72 000 za rok, PNO trošku mi vystrelilo, ešte to nebolo nič hrozné, ešte stále to bolo OK, ale teda hlavne ten rast bol pre neho problém, hej, lebo vlastne pre neho bol cash flow dôležitý v tom, aby vlastne mohol vyvíjať nové produkty, hej, že oni boli dosť založení na nejakom vývoji a testovaní nových produktov na trhu, čiže ten cash flow naozaj potrebovali rásť. OK, a tá volatilita v tržbách, hej, to vidíte tu, že tu to išlo hore, potom to padlo, tu to išlo hore, potom to padlo, že ako keby nebola tam tá konzistentnosť toho škálovania, hej, že vy ste si už mysleli, že super, že vieme stabilizovať ten rozpočet na novej úrovni a do riti PNO išlo hore, tak zase musíme znižiť rozpočet a takýto cyklus, hej, určite ste sa s tým stretli viacerí. Pri tej vstupnej analýze tu, okrem tých troch vlastne vecí, čo sme si ukázali v predošlej caseke, tak sme si takisto pozreli top produkty akože v takom menšom meritku, že pozreli sme si nejaké staré reporty a videli sme, že fakt tam je, že nejakých 9 až 11, povedzme, že zaokrúhlim to, že top 10 produktov, ktoré ťahajú celý účet. To je dosť rarita, ale deje sa to. A že tieto produkty vlastne generovali 15% tržby a mali excelentné PNO, mali PNOčko proste hlboko pod hranicou, čo vlastne znamenalo to, že nedostali dosť priestoru, hej, že bol tam priestor na škálovanie. Lenže tým, že tie produkty ako keby boli v rámci nejakej PMAXky, že v rámci nejakej existujúcej kampane, tak ona ich tam nejako rotovala a nikdy im nedala ten maximálny priestor dýchať. Ďalší problém, že nie je obmedzené rozpočtom ako obmedzené rozpočtom, hej, že síce celý účet má červené sirény, že malý rozpočet, ale neboli tam tie zombie produkty, a neboli tam ani zero conversion produkty, hej, že klient bol taký, by som povedal, že agilnejší v tomto a vlastne keď niečo neperformovalo, tak ten klient si to hneď akože stiahol z e-shopu, prestal to vyrábať, hej, čiže my sme tam dlhodobo nemali žiadne zero conversions ani zombie produkty. Čiže pri tomto klientovi absolútne nerelevantné, ale treba si to zanalýzovať. No a potom sme hľadali nejaké také fintičky, že ako to ešte možno vybustovať, hej, tak sme si pozreli do GA4, že či úplne náhodou nie sú produkty, ktoré prinášajú veľa tržby, ale v Google Ads sú ako si zanedbané. Tu sme zistili, hej, že je viac ako 30, my sme išli iba nejaký, rok dozadu alebo niečo také, určite by sme ich našli aj viac, ale našli sme 30 produktov alebo 30 SKUčok, ktoré vlastne v GA4 išli bomby, ale v Google Ads boli proste, že mŕtve, hej, že aj napriek tomu, že bol prepojený GA4 Google Ads, tak netreba si myslieť, že teraz oni sa akože rozprávajú v piatok pri pive, že počúvaj, že jak sa darí organike, hej, že nie sú tam nejaké produkty, že proste vôbec ten Google o tom ako keby netuší. No, čiže ako sme si to štrukturovali? Okrem teda tých základných kategórií, tak ako som spomínal, hej, opakovane matka múdrosti, cieľové PNO bolo nejakých 12 alebo 13 a my sme si nastavili tú hornú hranicu 15. Ďalej tie isté podmienky ako v predošlej kampani, potom manuálna selekcia vlajkových produktov, čiže v tomto prípade tých top 10. No a potom ešte vlastne takýto push top produktov z GA4, ktoré v Google Ads neperformovali. Čiže tu sme si to vyslovene vyťahli z GA4 APIny, ale dá sa to samozrejme natiahnuť aj cez BigQuery, keď to chcete mať akože presnejšie.
Ale vlastne pri tých objemoch, na ktoré sa pozeráte, tak stačí GA4 z API si to stiahnuť. Tak ako sme si povedali, hej, nastaviť si ten limit vyššie, PNOMID takisto byť taký, že odvážny, nastaviť si to čo najvyššie a potom teda tie flagshipové produkty a export z GA4 produkty, ktoré v Google Ads nemali taký výkon, ako mali celkovo v e-shope. Pre tieto produkty je dôležité nastaviť si kratší lookback, aby účet vedel rýchlejšie reagovať na nejaké zmeny v výkonnosti týchto produktov. Čiže logika nastavenia kampaní, tak vlastne znova maximalizácia hodnoty konverzií, target ROAS by sa zbytočne byl s našou rastou logikou. A potom vlastne táto kategória má taký špecifický setup, hej, že treba si robiť ten GA4 export za tých 7 dní a potom prepísať v tom pôvodnom exporte z Google Ads, kde vlastne máte už nejaké štítky zadané, tak prepísať tie štítky na ten nový štítok na základe nejakej manuálne nastavenej podmienky, ktorú máte v inom šíte. Čiže treba si to akýby následne prepísať, treba si tam nastaviť správnu postupnosť. Hej, že najprv sa vyexportujú data z Google Ads, potom sa prepíšu tými GA4-kovými labelami a následne sa to všetko nahrá do GMCčka už prepísané. Hej. Keď to robíte naopak, tak vlastne nedotiahnete tie custom štítky tých GA4-kových produktov. Čiže čo je dôležité povedať, je, že rastová stratégia potrebuje vyššiu toleranciu PNOčka a hlavne pri tej mid-PNO kampani proste potrebujete mať naozaj tú toleranciu, lebo sa tam prelievajú produkty aj z tej high PNO, aj z low PNO, hej, že v tej mid-PNO sa to tam všetko mieša a vy ako keby chcete zabrániť tomu, aby z tej PNO mid vypadávali tie produkty PNO low a nedostali vôbec príležitosť, hej, že sa tam dlhodobo neudržia a nedostanú možnosť rásť tie nevýkonné produkty, lebo mnohé z nich majú väčší potenciál, čím vyšší majú spend. Čiže ako to funguje v tomto účte? V tomto účte je to trošku komplexnejšie, feedujeme tam tie GA4-kové data, Google Ads data a feedujeme to do feedu v forme vlastne toho doplnkového feedu. Z toho si vyťahujeme samostatne ako keby štítky pre top 10 a pre tých top, my sa nazvali, že OSD, hej, že top organic, social a direct, na ktorý išlo 3% budžetu, na top 10 išlo 25% budžetu. Čiže všimnite si, že sme to vyškálovali, hej, že pôvodne to malo iba 15% spendu, 15% tržby a vlastne tu sme to vyškálovali, no a potom toto už podobne ako pri predošlej caseke, ale tu si všimnite, že je tam menší rozdiel medzi budžetmi na jednotlivé kampane. Ale to je skrz to, že vlastne sme vyťahli tie top produkty do tejto kampane. No a potom sú tam ešte nejaké non-shopping kampane, samozrejme, keby vám tu nevychádzali tie percentá. OK, výsledok, čiže ako minulý rok to narastlo 70 000, tak nasledujúci rok, a to ešte teda ani neubehol rok, tak to narastlo 308 000, čiže hodnota konverzií pekne narastla každým mesiacom a PNOčko brutálne kleslo, aj napriek tomu, že sme sa na to nefokusovali, tak jednoducho tá logika je neprestrelná v tom, že naozaj vie zraziť to PNOčko krásne dole. Tu najväčší rozdiel robilo naozaj to, že tých top 10 produktov dostali že oveľa viac priestoru a čím viac dostali priestoru, tým lepšie ten algoritmus fungoval, že nejaký cyklus sa tam udial, hej, že čím viac peňazí, tým viac peňazí. A Organic Social Direct top produkty priniesli 3% celkovej conversion value v Google Ads, s tým, že spĺňali cieľové PNOčko. Akože nie je to veľký objem, ale už pri tých tržbách klienta 3% sú celkom položka. Hej? Že sú to 3%, ktoré by tam inak neboli, lebo tie produkty by boli niekde v low PNO kampani, lebo potrebovali proste nakopnúť a potrebovali vlastnú kampaň, kde naozaj ich tam bolo 30-40 a dostali dostatok rozpočtu. OK, teraz také tie seniornejšie srandičky, už za chvíľočku končíme, tak už iba nejaké 3 minútky a zodpovieme si otázky. Dobre, jedna z takých zaujímavých vecí, ktorú môžete určite vyskúšať, ktorá sa vám celkom osvedčuje, je taká, že exclude kategória, a to je že vylúčovanie produktov z kampaní. Väčšinou by som povedal, že dočasné vylúčovanie z kampaní.
A to je napríklad super, keď si chcete odmerať impact nejakého Meta Ads škálovania, hej, že máte tam nejakú synergiu medzi Google a Meta Ads a často sa stáva to, že chcete vyškalovať nejaký produkt na Meta Ads, zvýšite rozpočty, vidíte, že vám tam rastie proste to ROAS Meta Ads, rastie vám tam ROAS Google Ads, je to úplne super, mega všetko a potom sa pozriete do backendu, teda respektíve do GA4 alebo do data shopu a vidíte, že tie tržby toho produktu takmer vôbec nenarastli, alebo narastli len o polovicu z toho, čo by mali narasť na základe toho, čo vám hovorí Meta a Google Ads. Hej. Čiže treba si niekedy, že ak chcete škálovať produkt cez nejaké kreatívy a podobne, treba niekedy si to aj vylúčiť z toho shoppingu na nejaké obdobie, aby ste videli, že či to má naozaj ten impact, čo si myslíte, že to má. A zároveň, že možno na to nechcete spendovať zbytočne navyše budget, keď máte nejaké promo alebo niečo, lebo viete, že tí ľudia budú chodiť z tej kampane a nechcete si platiť za tie kliky, ktoré v podstate si kanibalizujete organiku v tom období, ktoré máte pustené to promo. Ďalšia zaujímavá taktika je, toto je, že naozaj už také, že pokročilé a určite si to treba veľmi dobre premyslieť, že ako sa k tomu postavíte, lebo sa na tom dá popáliť, ale v podstate je to high predictive lifetime value kategória, kde máte pravdepodobnosť, že produkt, keď si kúpi človek, že bude mega spokojný a kúpi si ich ďalších 15 v najbližšom roku, hej. To už si viete vyťahnuť z nejakých svojich e-shopových dát, hej, že viete si pozrieť, že ten istý user vlastne kúpil tento produkt a potom nakupoval a viete identifikovať zopár takýchto produktov. A pri týchto produktoch si viete vytvoriť vlastný label a viete si tam pridať brutálne veľa za nových zákazníkov, hej, že naklikať si tam, neviem, trojnásobok CPAčky, hej. Chcete byť niekde pri tom zvýšení v PMAX-ke pre nových zákazníkov, chcete byť niekde medzi CPAčkou a priemernej lifetime value. Samozrejme, keď si tu naklikáte celú lifetime value, tak už možno sa to až tak neoplatí si na to robiť samostatnú kampaň, lebo vlastne na tom idete rovnako, ako keby ste to nechali tak, ako to je. Hej, že vlastne vy spendujete ten celý lifetime value za ten prvý nákup. Hej, čiže to je blbosť, ale nejaký taký zlatý stred väčšinou stačí a že vlastne vytvoríte si k tomu nejakú vlastnú mini kampaň a tam by som sa nebal ani PMAX-ky s podkladmi, hej, že ak je to nejaký top level entry produkt, tak určite aj tie videá kreatívy tam vedia pomôcť. Predikovanie sezonality, čiže toto je nejaký taký, že keď máte sezónne produkty, tak odporúčam mať k dispozícii nejaké historické dáta na produkty, že vlastne ako performovali napríklad za 2 roky, riadiť sa tými historickými vzormi a tu viete mať celkom super výhodu, keď pušnete v samostatnej kampani sezónne produkty už nejakých 14 dní pred píkom z minulého roka. Lebo je dosť možné, že ten pík z minulého roka máte preto v tom danom dni alebo týždni. Ten dôvod je ten, že ten algoritmus sa až vtedy spamätal, ale že ten dopyt už prišiel možno o týždeň, 2-3 skôr. Takže chcete akoby podchytiť ten dopyt ešte predtým, než ste to podchytili minulý rok a zároveň častokrát aj konkurenti majú, hej, že nejaké PMAXky a podobne, ktoré tiež zachytia ten pík a ten pík toho dopytu možno týždeň, 2-3 potom, ako ten pík naozaj nastáva už v tom dopyte a kedy si už možno tí usery, že ešte nenakupujú, ale už si tí usery robia research, hej, že už začína leto a ľudia si pozerajú, neviem, slnečníky alebo to už je jedno, že čo, opalovacie krémy, hej. Čiže vyťahnuť si tie historické dáta, urobiť si aký prediktívny season push. OK, posledná sekcia, veľmi rýchlo prebehnem, lebo už sme trošku cez čas. Dúfam, že nie sú nás moc rýchli, ale aby som vás tu nezdržiaval. Sú fuck-upy, takže prvý fuck-up, pokus o riadenie PNO na úrovni kampani, čiže snažiť sa dosiahnuť to PNO, ktoré ste si nastavili v štítku v rámci kampane, lebo však akože naprvu to dáva zmysel, nie? Že však keď mám kampaň, ktorá má produkty s 12% PNO, tak chcem, aby tá kampaň mala 12% PNO. No, nie je to úplne dobré. Prečo? Pretože neviete konzistentne škálovať a tým, že vy budete si ako keby cieliť zbytočne na ten cieľ,
ktorý vy ste si v hlave nastavili, že toto chcem dosiahnuť, budete zbytočne pušovať tú low PNO kampaň do vyšších rozpočtov, čo bude presúvať zbytočne produkty z nej do tých menej spendujúcich kampaní a viete sa dostať do takého minicyklu, že budete si vytlačať top produkty, ktoré majú potenciál na rast a na znižovanie PNOčka si budete tlačiť do menších kampaní. A namiesto toho vôbec neriešte PNO a práve, že držte si ho možno na podobnej úrovni medzi kampaňami. Hej? Že napríklad toto sú dáta za nejaké 3 mesiace z tej prvej caseky, čo sme si ukazovali. A tu vidíte, že aj PNO High má kampaň, má PNOčko, ktorá má PNO Low a dokonca PNO Mid má najnižšie PNOčko. Hej? Je to aj z toho dôvodu, že tým, ak tie produkty medzi nimi flowujú, tak vlastne ono si to ako keby berie tie dáta tých produktov, čiže nie je to úplne presné, ale pointa je, že vy týmto viete ako keby škálovať celý účet ako celok, hej, že vlastne potom viete pridávať v tomto pomere 4-2-1 alebo 5-3-1, viete pridávať rozpočet do kampaní a škálovať ten účet pekne s týmto udržateľným PNOčkom. Ešte akože tam sa dá k tomu ešte veľa povedať, hej, ale prečo to nefunguje, hej. Z high vypadávajú produkty príliš často, kvôli to by malo byť PNO low, som tu prehodil low a high. Tak čítajte, že z PNO low kampane, čiže tie najvýkonnejšie, vypadávajú produkty príliš často kvôli prísnej podmienke. Mid sa plní rýchlejšie, viacerými produktami dostajú menej priestoru a tie prepadnú do tej najhoršej, to by malo byť PNO high. Tá PNO High je preťažená, s najnižším budžetom vznikajú početné zombies a potom na konci z PNO Mid sa niečo vyťahne síce do PNO High, ale v tej sa zase tlačí najvyšší rozpočet a je tam nedostatok produktov na to, aby sa to tam vedelo optimalizovať medzi nimi. Hej, že máte tam málo produktov, vysoký rozpočet a dostanete sa na nejakú hranicu dopytu. No a zacyklite si ten účet, hej, čiže odporúčam to optimalizovať tak, aby každá tá kampaň mala rovnaké PNO alebo podobné. Prekročenie časového limitu. Tu ide hlavne o to, že keď máte príliš veľký skript, tak vie bežať max 30 minút a keď mu to trvá viac ako 30 minút, vám urobí ten export, tak v tom momente vám akože nedobehne, čiže treba si to kontrolovať. Riešenie je teda optimalizovať funkciu parsovania, hej, čiže si ako keby nahradiť XML servis za nejaké rýchlejšie spracovanie cez regex, alebo potom rozdeliť skript na dva samostatné behy. Potom chýbajúce produkty v exporte, to sa môže často stať, že nemáte v tom exporte všetky produkty, ktoré by ste tam mali mať. To sa deje hlavne, keď máte ten číry objem dát vysoký, čiže napríklad v tej prvej caseke, hej, tých 80,000 produktov, tak vlastne tam buď teda jedno riešenie vyťahovať si menej metrik, nech ten skript to unesie a doplniť si missing IDs priamo z produktového feedu následne do importu a im priradiť zombie alebo zero conversion štítok. Ale to robte len v prípade, že tie dáta naozaj, už ten skript radí podľa impresií a chýbajúce produkty v tom exporte sú naozaj len tie produkty bez impresií. Hej, to si musíte overiť. No a riešenie 2 je teda trošku akože spoľahlivejšie, ale možno trošku náročnejšie pre niektorých je ten BigQuery Google Ads Connector. No a vlastne tu už sa blížime do konca, to je posledný slajdík. Že si napíšete ten skript v AdWords Query Language a nie Google Ads Query Language. Keď to AIčko nepoviete, že to chcete na Vibe kodiť v Google Ads Query Language, tak vám to automaticky napíše v AdWords Query Language. A to je zastaralý jazyk, ktorý v podstate Google sa môže rozhodnúť, že to vypne za 2 mesiace, za 3 mesiace, nikto nevie. A prestanú vám fungovať všetky skripty, takže určite si len skontrolujte, že píšete veci v Google Ads Query Language. Okrem toho aj ten novší jazyk vie čítať niektoré metriky a exportovať niektoré veci, ktoré ten zastaralý jazyk exportovať nevie. Čiže, tu som si vypol asi. Jo. Som si vypol asi kartičku. Dobre, sme späť. Dobre, čiže týmto sme na konci webinára a môžeme si v podstate prejsť na otázky. Takže si otváram chat a môžeme si prejsť, čo ste sa pýtali. Kľudne sa teraz pýtajte, čo tu ešte ste a nemuseli ste fičať na nejaký meeting.
Dobre, máte nejaký default, že ako často robiť zmeny v kampaniach, čo sa týka obmeny produktov podľa labelingu z kampaní do kampaní? Ak rozumiem tejto otázke správne, tak tu ide o to, že ako často ten skript beží. Nám beží v podstate každý deň. Hej. Oprav ma, že keď si myslel niečo iné tou otázkou, ale teda áno, každý deň by vlastne ten skript mal skontrolovať stav za posledných 30 dní. Hej. To neznamená, že každý deň sa budú robiť nejaké veľké zmeny, lebo ten stav za 30 dní je v podstate ako keby celkom stabilný, hej. Ale jo, treba si to v Google Ads nastaviť na denný run. Ako by ste odporúčili nasadenie takejto metodiky, ak klient má konkrétne sezóny v roku pre konkrétne kategórie, ktoré potrebuje v týchto sezónach predávať? Záleží samozrejme od veľkosti účtu, že ak sa naozaj pohybuješ v segmente, kde spenduješ tých 20-30 tisíc a máš tam nejaké konkrétne sezóny pre konkrétne kategórie, možno by som mal akože ešte nejakú additional podmienku. Záleží, že ako veľmi sezónne to máš, hej, či sa ti niečo predáva len v lete, alebo trošku viac v lete, hej. Že ak to máš naozaj, že bicykle a lyže, nerobí to blbosti v kampaniach. Že keď nepredávaš vyslovene, že lyže a bicykle, ale máš tam nejaké malé odchýlky sezonality, tak tam by som to až tak neriešil, že tam to podľa mňa ten skript podchytí, len si možno daj nejaký kratší lookback, hej, že keď tam máš tie objemy, že máš, neviem, 30 000 spend, tak ten lookback to zvládne, hej, že keď tam dáš nejakých 15 dní alebo niečo podobné. Čiže to je prvá vec. A ak máš naozaj že veľké rozdiely, tak ja by som si dal taký, že doplňujúcu podmienku, že nech z nejakej manuálnej tabulky, čo si vyplníš, že sezonalita produktov, tak nech to ťahá keby len tie, ktoré sú v sezóne, hej, že nech ti ich proste nedoťahuje do kampaní takto. A záleží ale, koľko máš tých kategórií a koľko máš tých sezón, hej, že keď ich máš tam naozaj, že 50, tak by som k tomu pristupoval, že úplne inak. Že určite by som sa neriadil len tými PNOčkami. Dobre, druhú otázku, že ako odporúčite nasadiť takýto workflow na klienta pri už bežiacich kampaniach, kde je stabilný cash flow, tak, aby bola dodržaná stabilita ziskov. No to je akože vždy riziko, hej, že zmeníš totálne štruktúru kampaní, ale akože videl si na tých casekách, hej, že ono sa to rozbehlo, povedzme, že do 2-3 mesiacov to všetko bežalo na vyšších objemoch a s lepším ziskom. Čiže ako keby určite bude nejaké 2-týždňové, 3-týždňové obdobie, kde budeš mať prepad vo výkonnosti. Myslím, že pri všetkých klientoch, kde sme to takto nasadili, tak tam tie 2-3 týždne boli, ale potom v podstate už väčšinou, že koncom prvého mesiaca beženia skriptu už vlastne to bolo, že vyvážené a druhý mesiac už bol lepší. Čiže tak nejak by som očakával, že ak máš takéhoto klienta, tak by som do toho akože určite išiel, že ak tam nemáš nastavenú proste PNO segmentáciu, tak by som určite do toho išiel a tú metodiku, no však ľudia mi keď tak napíš potom na LinkedIn a vieme si to prejsť, lebo neviem ten tvoj konkrétny case, že o akých objemoch sa tam bavíme, čiže možno by som ti vedel tak konkrétnejšie povedať, nech sa tu nemotám. Ešte máš tú jednu otázku, že ak má klient 300 eur na mesiac do reklamy v Google a má produkty hygienické prostriedky, a v reklame sa promujú dve najsilnejšie produkty, to neviem, či je otázka, ale akože to je maličký rozpočet, že tu sa nevieme baviť o nejakej automatizácii, že tu by som si možno skôr fokusoval na nejakú rastovú stratégiu, možno na mete alebo podobne, že tam ako keby nenačaruješ veľmi s 2 produktami, hej. A možno keď ich chceš, akože ja by som ich vylúčil z tej kampane určite, hej, že keď máš nejaké silné produkty, tak ich vyťahnuť určite, keď tam máš nejakú shoppingovku alebo PMAX-ku, ale teda neodporúčam ti s 300 eurami vôbec nejakú PMAX-ku spúšťať, takže toto by som možno správal nejako manuálnejšie, že
stále by som sa fokusoval na tú manuálnu kontrolu, hej, že pri týchto objemoch a spendoch asi zbytočne robiť automatizácie. Dobre. Tak máme to trošičku natiahnuté. Neviem, či máte ešte niekto nejaké otázky. Kľudne mi potom píšte, že keď máte nejaké komplexnejšie caseky. Áno, záznam bude, takže môžete si to ešte prejsť, prečítať si tie slajdiky, lebo bolo tam veľa info. Nestihli sme si úplne všetko, že prečítať, ale všetko budete vedieť nájsť potom v zázname. Dobre, tak to je za mňa asi všetko, tak ďakujem vám veľmi pekne, určite mi potom dajte vedieť aj feedback, že či ste si z toho niečo zobrali a podobne. Som rád, že ste sa tu toľky pripojili a dúfam, že niektorí z vás to teda uplatnia a že budete vidieť výsledky. Tak teda vám ďakujem pekne a majte sa.